Čaute decká, to som ja Tiger z Tiger.sk. Dneska tu máme k dispozícii túto bundu od Mizuna, je to bežecká bunda. Prešla si takmer ročným testom. Na tejto bunde je veľmi pekné, že má vysoké parametre priedušnosti, to znamená 20 000 a rovnako aj vodný stĺpec má 20 000. Nezabudnite, že ak chcete dobrú bežeckú bundu, mala by minimálne mať priedušnosť 20 000. Poďme si k nej niečo povedať. Má naprsné vrecko, takže vlastne aj jediné vrecko, ktoré má k dispozícii. Ja si o veľkosti pestie, mojej pestie, ťažko zmerať moju pesť, ale celkom to stačí na nejaké drobnosti typu kľúčik od bytu, alebo od auta, alebo karta do bankomatu, alebo peniaze. Čo sa týka sťahovania na pase, tak má iba tento priestor s gumičkou prešitý a zvyšok má voľný. To znamená, že tú bundu, keď budete behať, ju vám viac menej nebude vyťahovať. Dám si na hlavu kapucňu a môžete si všimnúť, že kapucňa má takýto elastický límec. V podstate je mäkká, bez pevného šiltu. A keď si ju zapnem naplno, tak mi kryje dobré uši, samozrejme, že vzadu. Ale čo mne osobne chýba, že mi kryje tvár a túto časť tváre. To znamená, že takto nahory veľmi vhodná nebude a ona zrejme ani tak myslená nebola. Takže ak pôjdete behávať v zime alebo vo vetre, určite si treba zo sebou ešte zobrať bufku, ktorou si zakryjete tú tvár. Ohľadom mojich vlastných skúseností, tak bunda veľmi dobre chráni pred vetrom. Rovnako, ako som spomenul, som ju testoval aj v daždi a aj v zime a ja som bol veľmi spokojný s priedušnosťou, rovnako aj s nepremokavosťou. Avšak keď príde ozaj lejak, tak nečakajte, že tá bunda vás zachráni, lebo ten vodný stĺpec bude prekročený. Ešte som nespomenul, že na rukávoch má tiež gumičku. Mne však prekáža jedna vec a to je, že keď si dáte rukavice, to som mohol zistiť v zimných mesiacoch a pôjdete s ňou behať, tak vlastne počas behania, vidíte, sa vám ten rukav vyhrnie, tá rukavica ostane vystrčená, tým pádom vám začne byť zima na toto. Ovšem, že si dáte pod to dlhé tričko, ktoré teraz pod tým nemám, ale aj tak je to škoda, že tento rukav neostáva zatiahnutý na tej rukavici. Bunda je relatívne ľahká, keď sa pozriete takto, tak si ju viem zbaliť pekne do kapucne. Takže objemovo je naozaj veľmi dobre zbaliteľná. Poslednú vec, ktorú som nespomenul, je, že bunda má zvršok spravený z pevnejšieho materiálu, ale nemá ho chránený mriežkovým systémom, to znamená, že ak by som ju roztrhol na kríkoch alebo na nejakých pichliačoch, tak to páranie sa mi bude šíriť ďalej. To poznáme z outdoorových vetroviek. No a poslednú vec, ktorú som si všimol, síce tá bunda dostávala ozaj zaberať, má pekne tie podlepené švy, ale jeden, ako vidíte tu na materiál sa roztrhol. Je to síce iba vzorka, dostávala zaberať, ale treba rátať s tým, že keď ju budete veľakrát baliť, tak sa vám môže stať, že síce to podlepenie vydrží, ale ten materiál samotný ten nie. Takže priatelia, toľko k tej bunde. Keby ste mali nejaké otázky, kľudne sa nás spýtajte. Môžete si ju ľahko nabaliť. A toľko k tomu, není čo viac dodať. Držíme palce, vidíme sa na horách z Tiger.sk. Čauko.